Peter, ty vie, Boh ťa vydal do rúk satanovi. Márna je snaha, aj tak zlyháš. Priprav sa, buď pokorný. Boh dobre vie, chceš za Krista mrieť, ale teraz nie je ten pravý čas. Mečom sekáš, no aj tak zaprieš. Diabol ťa valcuje a budeš zlíkať. Nechápal si, prečo to Boh púšťa, veď si chcel byť ten najviac verný. Rastieme však vtedy, keď klesáme v skúškach. Tvoja veľká služba je pred dvermi. Postavíš sa pred tých, čo zapierali a nebudú ti tak veľmi cudzí. Budeš im pastierom, budeš ich krmiť, dáš im novú nádej v duchovnej núdzi. Nechápal si, prečo to Boh dopúšťa, veď si chcel byť ten najviac verný. Rastieme však vtedy, keď klesáme v skúškach. Tvoja veľká služba je pred dvermi. Viera ti nezmizne, veď Ježiš sa modlí. On ťa zachráni, nie ty jeho. On ti odpustí, on obnoví. Ešte nedal bodku za príbehom.